vás vítam u nového videa z Amongu. Dneska som tu spoločne s Cereáliom, Samkom a Pjutinom. Samko? Startni to. Startni. Start! Jo, je tu Denis. Máme tu už aj Dragona. Štart! Štartujem som povedal. Au! Dobre, Jo. Ja som si teraz narazil prsno. No vidíte, som ako vždy. Tento, crewmate. Poďte za mňou. Samko, poďte mňou do laborky. Určite ty budeš mi veriť. Teraz to bude on, ne? Zaražila. Tak mám na Samka podozrenie. Však čo robí ten sken? Prosím! Dragon, vypni mikrát. OK. Počkaj, elektrika. Ja sa idem pozrieť na vás. Je môj pal. Malíček. Teraz posledné dva tasky sú... What? Tam tu, toto si prelejem. A to si dám posledný. Co to vyhráme na tasky, alebo čo? Toto je fakt zaujímavá hra. Dragon. Vyzerám pekne. A ideme sa pozrieť na Itálii. Vypni si to, Filip. Kde? Self-report. Není ty debil. A kde bol? Ja som sa skenoval, sama vám to dosvedčí. Hej, Bol to... ja som bol napravo úplne, Áno, Tomáš bol v Outúčku, Dragona som videl v Ofiske, ja som sa išiel pozrieť na Vitali a išiel som hľadať žltého. môžem ti povedať? Kde je telo? Podľa mňa je to červený, lebo ja som bol s žltým a ja som potom odišiel do adminu. Ale... Nie, počkaj, je to čierny, lebo on vychádzal z adminu. No vidíš. Okay. Dajme či. Môže tak, že Dead Bally bolo v admine, že? Nie, Nie, v si mene. Ja. Ale sama ja som ťa nevidel, že si... Podľa mňa on začal toho, išiel potom z ventou do adminu a tam sa potom ukázal, že je v adminu. Nemohol ísť do adminu, on išiel do laboratória. Dragon, Vojtuj čierneho. Hej, Dragon. Vojtuj. Vojtuj, nie Vojtuj. A potom Ja. ako vrajme. Anonymný zvoliť. Hej. No vidíš. Yes! Hej. Ešte jedného, poďte. Taký druhé kolo. To bude ten, alebo to bude... Ježiš, no. Musím vyhádzať sa na... Oh, shit. Pokiaľ som vyhádzať sama. Je to Dragon. Je to všetci, hej? Kde je Denis? Tu robí ten Denis. Ja som si tak pomýlil do Je to Cereálie Alexej. Sama zabil v
On robil tú otázku s tou, ten... Alexej, nemusíš nič hovoriť, je to cereálie! Je to oranžové, je to cereálie! Vy ste všetci išli napravo a ja som išiel jediný naľavo, tak som sa to už nezabudol. Dragon, Vojtuj! Dragon, Vojtuj! Dragon! Ja som chcel dať kameru. Viete, mám preventívny kit. A keď ja už som vedel, že to prehrám, lebo vy to vyhrám. Ale tak toto bola dobrá pasička, si hovorím, že to určite dojde impostor a zareže sama, nie úplne, ja som sa tam kúkal. Jaj. OK. Nice, GG, pekná hra. A Viola. Ako všetko je to jedna hra. Ako si môžete všimnúť, sme v hre. Že uvidíme, jak sa nám bude hrať. Ako prvé dáme si reaktorik. Idem robiť vejdy. OK. Kde? Nedbady bol na balkónoch. Nie, je to Silver. Prečo? Lebo Alexa ja som videl ešte. What? Ja som Prečo by to mal byť self-report? Počkajte, počkaj. Ale ja som task, ja som potom vyšiel a uvidel som, ako niekto ventol. Ale fakt, ja som niekoho videl ventnúť a ja som to reportol. Ja to videlo, že ja s Ipkom to nežil, lebo my sme boli pri sebe. Tak to... A kde bol ten purple? Purple toho som nevidel, tak mne to sedí buď na Filipa. Nie, ja som teraz v reaktore. Poďte dať Purple. Okay. Ja som v reaktore, takže ja nič. Yes! Yes, easy bit! Dobrá sa, ale to som zle spravil, Filip, že som reportol. Kamo, Tomáš, ty si nás nie... Ty sam... Ja som reportol mŕtvolu, ktorú zabil Filip. Tomáš videl... Že Tomáš, dáme double kill toho fialového a bieleho a v tú ránu vidím, že Alexej tam stojí. Tak asi nie. Ale ako si pamätám, tak my sme nikdy s Filipom Kámo, neboli. ja som videl, ja som to pohral na adminu. Alexej, budeme spolu, OK? Pôjdeme spolu. OK, viem, že je to Alexej a samo. Ja som zastavil nahrávanie, ja som tú hru nenatáčal. OK, no, tak zatiaľ. Kámo, znova krivný. Konfurt, nič tu nemám. Kámo, ten seriál je taký samo. On taký dekešovský. Čo som vravil? Samo? Čo? Čo sa stalo? Ja neviem. Ty nevieš? Nie, ja som z elektriky bylo. Ty nevieš? A kde je elektrika? Hore? Hore, úplne hore. Big SAS. 100% SAS. A Black hovorí, že je to Black. No, on to leftol. No, to odpojil. Ja to nestalo. Otázka. Dobre, Podľa mňa, vieš, že som za bieleho. Pokiaľ to nebude... Ak to nebude žltý, tak to je samo. Je to samo a biely. Je to samo a biely, pokiaľ to nie je on. GG. My nevidíme, ale čo je to Sakra. Koniec svetla sú dolu. Ja som nevypol. Ja som ich nevypol. Poprvýkrát, čo žijem dlhšie. OK, máme svetlo. Uvedené. Ja som tak zvedavý na túto hru. Ako, netuším, kto by to mohol byť, ako, hej. Keď mám povedať pravdu.
Čo máš? Kámo, Dorici, ja som vedel, že je to slabo. On na začiatku proste dal review, ale on nemohol mať ten benzín, pretože najprv musíš dať ten benzín a až potom Ale môžeš to nie, review. to ten benzín není. To ten benzín není, vieš? Tu automaticky od začiatku iba doplníš ten fuel. Kámo, celkom pekná hra, ako. Samo fakt dobre si to zahral. Takže čo vy vidíte, že sme v ďalšej hre. Poďme na to. Takže zazrieme si toto vždy. Zazrieme si diagnózu. Budeme ráno niekam k Dorici. To sa mi nepáči tam ten. Kde musím tasky, ja mám všetky naplnené. Kde bol ten body? Na tom Y. Napíšte to niekto, ja neviem, jak sa to volá. Myslíš chodba? Áno, na tom Y. A prosím, napíšeš to samo za mňa. Ja neviem, jak sa to píše. Ja kebyže to napíšem, tak im začne byť čas. Ja som teraz Je to biely. bielý. Ja som videl bieleho, ako prišiel ako od kafetérky, vyšiel za mňou hore. Ale on nikde nebol, takže... Ja som ho tam nevidel v kafetérii. Tak asi to ventnú, lebo ja som bol tam ako berieš tú kanvičku, viete kde? Aby ste potom mohli ísť do greenhouse. Hej. Viete čo? Viem. To viete prečo. A ja som bol tam, kde sme sa objavili, tam Kik. som mal hneď napravo ten oný. Takže To tam nemusíš... Áno. Ja mám chuť ho vymknúť von. Jemu idem dať kík. Jak sa volá? Vejky. Poďme dať kík. Koho? Vejky. Vejky. A on to lesnú aj. Prečo ja? Oj. Je to jasné, že je to on, to je jasné. Konferenc? Nie. Možno, hej? Nie je to. Kámo, ja som vedel, že je to samo Bumbafan. Kámo! Ide sa počítať. Čaute. Čau. Čau. Toho nevidím. Tak môžete si všimnúť, že sme v ďalšej ale na začiatku som bol impostor, si robíte srandu. Mi sa tak páčilo byť znova impostor, no ale... Keď umre, tak bude on, no. To je fakt sranda. Mám podozrenie. Mám podozrenie na hnedého, lebo som ho nevidel bežať z toho, kde sme začali. On tam stál, ja som išiel. Ako môžete si všimnúť, že sme naspäť v hre! Takže asi tak po hodine v skutočnosti, ale ozveme sa vám z ďalšej hry. Ty si mal na hlave aj... Mám skin. Hráme. OK, idem sa pozrieť. Celá táto. Tam s tebou, tam musíš behať z strany na stranu. Tudu. OK, aho. Filip, odíš tam, jo? Prosím. Ty si kde, Filip? Tu, v dekontaminačke. V dekontaminačke čakám na teba. Dobre. Filip, ja ti napíšem na WhatsApp, na koho mám čas, OK? Jo. A samko teda. Kde si? V tomto. Na tom si.
OK, Dead Body bolo vlastne pri otiske. Podnikni to som report. Prečo? Môžeš tam Report. Vidíte si od nás jediný utekol. Utekol si od nás, kebyže nesi... Ale veď ja som prišiel z dekontaminačky. Nebol si tam. My sme tam boli... Bol tam samo, bol. Ja som odchádzal z dekontaminačky a teraz všetci vravíte, že som to ja. Nie je. Ja to prisahám. Ale kam sama nechápeš, on to nie je. Robil light a nereportoval vôbec mŕtvolu, ktorá bola blízko. Ale cereálie to nie je, nechápeš samo, on iš... Tým vážne voltne. Potom dovolíte mňa. Bol light. Nie, je to vážne. A on išiel s nami do dekontaminačky, išiel s Denisom. Nie, ja viem, že to je on. Áno, mňa Ale light bol on. Sleduj. Mňa napadlo. Ale viete, ja som nikoho nezabil, viete? Ja som nikoho nezabil. Ten druhý impostor, môj kamarát, to ho zabil. Ja som nikoho nezabil. Ja som prišiel normálne z dekontaminačky a to Áno. si vravíte. Ale bol si to ty. Viete, čo už ma to nebaví? Druhý je Died. Bielý. Áno. OK, tak tým pádom je po mne. Nie. No, tak nie je dobré. Ja som s bielým. No už to Ja som teraz nebaví. celý čas s bielým. To by ma zabil. No, tak to nezabijú. Není to bielý. Ja viem, kto je to. Denis je Ale mŕtvý. je to bielý. Není. To by ma zabil. Ty máš prestaň klamať, tak nebudeš mať kamarátov. Áno, som... Ja neklameme. Denis, nehovor, kde si, Denis. To by ma už asi dvakrát zabil. Outúčko. Denis, ty to nie si... Denis, prečo to hovoríš? Ale aj tak už tam samo bol. to je jedno. Dobre, vral si White is safe. Vieš, teraz som s ním. Bol som s ním, mohol by ma asi Dobre. 5-krát zabiť. Dobre, ja už sa nestaram, veď aj tak táto hra je o tom, aby som nevravil, kto je impostor. Dobre. Není to bielý. Ja, Je safe. Dobre, u vás je White safe. Je safe. U vás. No. Why me? Veď dobre, neverte mi, hej. Why me? Prečo to mám byť ja? Veď ja som si robil vo japonské asteroidy. Keď vás White zabije, tak sa potom na mňa nesťažujte. Je to Kikic. Ty prestaneš klamať. Je to buď žltý, alebo Kikic. Dobre. Vodnite si kľudne nejakého iného, ale ak je... Dobre, bude to biely podľa mňa. Není to, on ti hovorí. Ale ja viem, kto je impostor. Ale vieš, ale klamy. Bude to Purple, dajme Purpla. Ja viem, kto je to, ale... Je politik. Tak Ja koho? viem. Nepravím, lebo som byl. Bielý to určite není. Fialový. Dobre, ako chceš. Tak koho dávate? Purple. Ako detektív neviem, detektív neviem. Ja to na 100%... Prečo ja? Ja som vám hovoril, že to je White. Ja si robím asteroidy a za to mi dajú pán? Samo, prosím ťa, ich vyhodí všetkých, ktorí mňa vojtovali. Bol to Kikic, Bielý a Brown. Ale detektíva nevyhaduj. Ale hneď je Adam. Ja viem. Ste poslední 4. Ok, teraz impostor nemá šancu vyhrať. Tak, teraz kebyže si všimnete, kto stal, tak viete, kto to bol.
Samo, impostor má práve že teraz veľkú šancu vyhrať, lebo keď dá jedného, tak už ho druhý nemôže nahlásiť, lebo skončil. Neskončil! Musí dať 3 poky. Kde je štvrtý? No ja, bielý, Adam, A teraz. Iba traja ste. nie, ešte ten bielý. No, ty, tvoj brat a bielý. Prvý. A A ešte fialový! a fialový, ten sa to sejde. Hej, sej, vidím, že to priamo predo mňou skenuje. Vedie sej. No, on sa to priamo predo mňou tu skenuje. A to neviem kto. Bielý. To bol. Bielý je sej, iba to má sklame, viete? Ej, kámo, tak ten dostal takú facku. Joj, ten dostal facku. Ten dostal takú facku. Kámo, Gigi, prehrali sme. Tasky. Urobte si všetky tasky. Jeden už je dead. A, detektív vyhral. Ale ja som vedel, že je to, že iba mne to, aby som ho povedal. Kámo, ďalšieho a som impostor. Keď vy nevidíte moju mapu, tak by ste videli, že mám tasky skoro na jednom mieste. To je kokot. Ja ich mám práve že rozhádzané po celej mape. Ja mám všetko v jednej miestnosti, okrem jedného. Jeden ten, čo máme... OK, self-report. Kde? Self-report. Tak asi soft. Tak napíš soft. Vidíte, ako klame? Hneď vraví, že Dark Green. Ja tu nie som. Ty to nie si. Dajte čierneho, bude to... A sama asi bude mať pravdu. To. Dobre, ja verím samovi a dáme, že toto nebola. Ja som bol... Ja som bol... Ja som bol pri dekontaminačke. Ale kto je dekontaminačný? Áno, čierny má pravdu, bol sa vedľa alebo nie? Nie, to tam máš. Ja som teraz v specimen drinke. Pozrel som sa na Ja Ja nemýtam. Katy, poď. Bože. najprv zistí, kde bolo dead body a potom zistí, kde som bol ja. Hej? Bye bye. Enter na mňa dal. A tak to bude Dark Green. Hej. Ja tu nie som. Ja som to išiel reportovať. Takže vy ste tam boli spolu? Áno. OK, on nebol impostor, písalo sa to tam Filip, si to ty. Teraz si sa prezradil. Nie, ja som to tam išiel opraviť. OK, Filip je mŕtvy a bude to Deniza alebo impostora. Alebo opačne. Ja neviem, kde je. Ja tu nie som. Ja som robil Ja som v laborke teraz. Hej, sorry, dobre, to je zo strany. Ja som v dekontaminačke. No ale V dekontaminačke, Filip v hornej alebo dolnej? Takto, nie takto, ja som v laborke, tak. Ja som sa opomínal, že som v dekontaminačke, ja som v laborke, tak. Samo ty. Kde si bol ty? Ja som v specimen roomke, robím si posledný task. Je to ako musíš klikať tie čísla od 1 po 10. Lebo ja som robil tú sabotáž, ktorá bola. Ja som v... A tam mi prišla Katy. Ja si robím tu tie lahvičky. Ale podľa mňa Filip to nemôže byť podľa mňa. Lebo ako si tu neviem, kde bol, ale... Si posledný. Prečo ja? Chalani, díky. Prehrali. Ako, no, Gigi. A teraz tak... Chalani, díky, easy win, možno a možno nie. Vidíte? A na budúce tu sú ešte dvaja impostore, tak to... Tak, a teraz si dáme
Ok, je to Filip, je to Filip. Dobre, Rosa. Vy nemôžete dať emergency. Hej, my nemôžeme. Otober to. To zabije sa mo. Čo? My sme tu dva impostori. Yes, win! Nice! Ja som dostal ban Čo? z mojej vlastnej hry. Čo? OK, dúfam, že sa vám páčilo toto video. Zanechajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau! Jak môže ísť